a rozdelím na také dva klany. Áno? A vy budete proti sebe bojovať jednak tancom a jednak slovom. Dobre? Je to jasné? Rapom. OK. Dvaja bratislavčania, Petra a Marian, viem to o vás, majú slovný, alebo teda repovo-tanečný súboj s prišielcami do Bratislavy. Lukáš, Robo. Každý vo svojom nárečí. Poďte do nich. Come on. Ráča je ostrá. OK. 3, 4 a come on. Na ne? Prišiel si sem tedy bez tej svojej Mary. Prišiel si vlakom a po nás som Mary. Dotrepem sa sem. Čo tu všetko zriem? Same kone, same kone. On sa nič nevie. Nie. Čo chceš sedlať z dediny? Máš ty vôbec hodiny? Nitra není dedina, Nitra není dedina, ale milovela, umývala na nie. Ty si chlapec z dediny, ty nesi chlapec z Rače, kera na teba kúkne, tak tá plače, plače. A plače! Počúvam, že čo to trepe, nevyhrávam vôbec v repe. Keby sme tu mali dáku inú srandu, to by ste potom videli tú propagandu. Hej! No poď, Maďar, kde máš fúze? Povyprávaj o svojej lúze. Ki a faszoderek? Ő vagy én? Annyira lököm, izzad a tököm. Túl épp egy teba! Magyar dievča, dievča, dievča. Szlovák, magyar, szlovák, magyar. Človek, je to, je to, je to. Humov guláš, maďarský guláš. Si ty vôbec normálny? Normálny? Alebo si nenormálny? Takú dieru ako Rača pozná predsa každé mača. Prídem sem do Blavy, oni že ne. Dedina, čo nemá ani kone. Zase som to povedal. Čo to je za mesto, keď tu hovno jesto? Tak si ho aj zjedzte a mňa si... Hoj! Hup! Ty Tylino! Rača má aspoň víno!